za koreňa už vyskočil. Len teraz ho dostať tam hore. Traktor je tak, kde tam ani ho nevidno. Ešte bude problém asi cez ten koláč to pretlačiť. Skúšame obrátiť koláč druhým lanom, lebo sa nám to tu zaseklo do kameňa a do koreňa nejde to vonku. Musíme ho prevrátiť. Ešte musím tady vybrať lano. Potom spadám ho. Myslela som si, že to nedáme, ale ide to ľahko. Dobre. Teraz ten. A zase narazil do tých koreňovky. Už tretí pokus. A teraz to už ide. Má 80 cm ako nič tuto. Ako to vyjde k traktoru, to bude ešte zaujímavé, lebo je tam strmý svah. Ale je krásny tak. Nada. Idem do strmého svahu, ale ide to dobre s ním. Ďalšia obluda, ktorá to spôsobila, ten vývrat, ale inde sa pustiť nedá, lebo všade je mladina, tak sme ho chceli pustiť na cestu, takto rovno, ale chytil toho buka. To je suchár, ale je extrémne hrubý. Tak toto sú tie dva buky, čo som ťahal. Teraz musím pomerať dĺžky. Deväť. Sedemdesiat šesť. A 66. To je plus 5. 71. Tento exot vyvrátený. Jedenáct.
polovici má 64, 57, 63, 61, tak dáme 62, 57, dáme mu 59. A tuto má 77, tak ako som vravel. Som typol 80, tento ani nedôjde, tento má 90. A tam ten bordel beriem dolu na sklad k otcovi a tam sa to poreže na štvorky.